Let's go. Дорити, где мой тен тампон? Берни, где си только? Слечна. Ано? Не мате на готов тампон. Же са не хамбите. Берни, где си только был? A čo teba do toho? A ty sa čo smeješ? Ta čo, nemôžem sa smiať? Ty mi rozkážeš? Degaš, ty ne, toto si nemusil. Vy sa neprestanete smiať! Daj sa vypchať. To ta lupania sebe zabudla kabelku. Kde berieš moju kabelku? Zlodejka jedna! Čo sebe dovolieš? Naše kabelku! Čo sebe dovolieš? Zavolaj policiu! Ja nemám vám do kabelky dobil! Policia, nech tu niekto by zobral nám nejaký paní kabelky! Čo budeme robiť? Neviem. Do svetko zvolíte po tisí! Do pránku nechala! Môj mňa poďte! Lámo jedna! Vráť nám kabelky! Moja hlava. Tie kabelky sú už moje! Čo si ťa vláť? Ja som vrah. Daj sa vypchať! On to není vrah! On len na rokom! Nie, nie! Zabriem. V Bohom pekle! To je intriga.